Však bomba bola bomba. Chápeš, bomba? A taký je bomba? Taký je bomba, áno, taký je fasto porákor, buzran. Fuj. Celý odpor. Však to bola bomba, buzran. Tu. Poď sem. Pozri tam, aký dym. A ty nie tam, to tu bolo. Nie, tu bolo. Tu nie, to tu vyletelo okna iba, ale bomba bola tu, kde tu. Hore. Ešte vyprávaj toto. Ešte vyprávaj toto. Kokotko vyjebať. Ber rozprávam, ty buzera. Aj tu. Ty si mohol byť mŕtvý teraz, ty buzera. Aj oni utekali všetky von. Tak jasne, že utekali. I materi do piči, ty buzera. Či ľudia nie sú one, že by ľudia neboli zranení, ty buzera, nie, ty pozera. Krákoš ďomru. Hej, aj tu, celý. Lebo stade prišiel tlak. Krákoš ďomru. My sme tady neprichádzali predtým. Ne. Poď pozrieť tam, buzera. Ty už aká to musela byť petelica, bum, keď by bylo tu nie okna. Ty už čo to musela byť, to bolo... Ale kde to je, pozri, aby nebolo oné. Je furt otáča, piča. Pozri sa, všetko vybilo všade. Vyjebalo všetko. A ona točí, vidíš, a ona točí. Tam ľudia chodia, poď tam pozrieť. Ja nejdem. Čo sa bojíš? Nejdem ja tam. Ty vole. Gaz. Roman, to všetky vyjebali o toto gaz.